Dobrý deň, vítam vás mnoho podcastka. Začíname dneska novú sériu a to je séria Minecraft, klasický Minecraft. Určite poznáte, no klasický vieme, nie, to je ten Pocket Edition. Tak, v rýchlosti si dáme nový svet. Tak. Čo asi dám, keď je to survival sérika? Dám kreatív. Veď to je úplne jasné. 3, 2, 1. Vidíte? Celkom dobrý world. Máš na to, že je tu ostrov a na ňom sa zasídlíme, pretože nie je až taký hrozný. Trošku je horší, ale tak hovorím, tak trošku. Tak. Ne, momentálne stačia 3 grillka. Momentos. Tak. Tak. To by už mohlo stačiť. A aj tak nestačí. No. Takže crafting si dám zatiaľ niekde tu. Vycraftím si jediné ako sekeru. Mám sice len wooden, ale aspoň dačo, no. To si nepotrebujem až taký hrozný luxus. Potrebujeme, ale nemáme. Tak. Vidíte, sa mi otočila obrazovka. No. Neviem, či to vidíte. Ale to jak nahráva môj rekorder. Ale každopádne mne sa zatočilo, no. A jak vidíte, tak nemáme veľa času, takže v blízkej dobe by som si hneď chcel postaviť domček. Takže je tam Pikachu a to je len žltý kvet. Normálne som sa zlákol, že čo to je? Potom idem to dopredu. Že by to bol Pikachu? Ne. No, že by to... Tu nič není. No nič. Nič není. No nič. Klasika. Klasic. Tam tu vede klasic. Ježiš, na Minecrafte nemám rád to, že ako všetko, ako máte drevenú sekírku. Sice robia trošku rýchlejšie, ale bolo by lepšie, že keby ste mali diamantovú, tak by vám padali 2. Keby železnú, tak povedzme z 5 by vám padli 2. A keby ste mali akože, keby ste mali kamennú, tak z 10 2 a keby ste mali normálnu wooden,
Tak z 15 dva. To by podľa mňa bolo úplne dobre. Zas až tak veľmi to není veľa, ale chápete, dá sa. Dalo by sa to a celkom dobre by to bolo. Tak, ja mám to dosť veľa. Počkajte, je obed, ježiš, ešte jeden strom, tak narýchlo porúbem. Zase nemáme až toľko času na rozdávanie. A zase toľko tu dreva bude dosť. Ako keď si to premeníme, tak strašne veľa. Strašne veľa, nie, ale jo. Takých 5 dreva si 6 necháme. Vidíte, 111, to je skoro 2 staky, to sú no. 2. Raz, 2. Húpa, kačka. No. Tak. Tak. Preto zatiaľ vlastne hneď nedávam aj okna, lebo neviem, jak mi vyjde drevo a viete, za jeden deň už mať hneď sklo. To je také, no, že nemožné to není, ale je to také ťažko dosiahnuteľné. Tak, povedané. Tak, hej, tak to je dobre. Tak som to dobre povedal. Sakra, ste videli ten vlak? Normálne ja už som sa zlakol, že padám. Sakryš. No a iné drevo. Zatiaľ takých 12. Ako mohlo by to stačiť. Hej. Takže trošku drielka na dvierka. Tak. Ešte tu pár stromčekov posadiť. Potom keď budeme mať bowniu. No. To hneď môžeme ísť domov. Tu si ešte dám taká. Tak. No. Hlavná časť ako strecha bude so slabou. A teraz ideme trošku nižšie. A asi viete, čo tým myslím. Hneď krampač. Keby sme tu mali lavu, to si spravím cobblestone generátor, ale... Lebo viete, to zase taká sranda není. Že máte v tome survivale dieru jak po nejakom hurikáne. Kvôli tomu, čo musíte ťažiť, no.
Koľko už mám? 12. Zatiaľ to podstatné. Zatiaľ. Počkajte. Tak. A tu si dáme 2 dreva vypalovať. No a to už by pre tento diel mohol byť koniec, tak si dovidenia. A dúfam, že sa už čoskoro uvidíme zas. Tak som to úplne dobre povedal. Takže dovidenia.